Predstavujem vám Cabernet Sauvignon, ročník 2023, výber z hrozna polosladký, rosé. Toto hrozno pochádza z Hubíc, z vinice Cintorínske. Je to vinohrad, ktorý je už starší, má viac ako 25 rokov, ale aj napriek tomu si ho nechávame a staráme sa o neho, pretože každoročne nám prináša nielen krásne červené vína. Tento Cabernet je postavený na zbytkovom cukre v kombinácii so zachovanou kyselinkou a nižším obsahom alkoholu 11,5. Je vhodný naozaj na také celovečerné pitie niekam na terasu na krásne letné večerné dni. Ale práve kvôli tomu, že nestaviame tú aromaticitu iba na primárnej, ale práve aj na zretí, tak tento náš Cabernet je vhodný aj na archiváciu. Bez problémov mu dávam 3 až 5 rokov archivačný potenciál, kde po tých 2-3 rokoch tam začne byť cítiť taký šípkový lekvár, také sušené šípky. Naozaj pre mňa toto je typ Cabernetu úplne najlepší, ako môže byť. Aj ten zbytkový cukor, ktorý podĺži tú aromaticitu dlhšie. Keď máte Cabernety suché, za rok odchádzajú úplne preč. Tu, že tie aromatické látky sú práve s tým cukrom vo väzbe, tak vonia naozaj krásne aj po roku, po dvoch. Viete, ako tie naše Cabernety bývali aj po 2-3 rokoch. A tento je úplne, že uvidíte. To je, čo sa týka aromatického profilu tohto vína, tak naozaj spĺňa všetky atribúty, aké víno ružové má mať. Je to ako keby plný tanier drobného záhradného bobulového ovocia. Sú tam maliny, jahody. Ja tam trošku cítim v pozadí aj také čučoriedky. V chuti s tým zbytkovým cukrom trošku taká smotaná, ako taký smotanový jogurt, keby ste si dávali. Naozaj veľmi pekné. Farba takisto pre mňa fajn. Farba pri ružových vínach nie je definovaná zákonom. Môže byť od takej cibulovej až po krásnu tehlovú, ale mne práve najviac sa páči taká, čo už trošku vyššia, expresívnejšia, pretože tá aj pri tom vyzretí v čase potom prechádza do tých tónov takej tehly. Nezlomí sa do hnedej, ale práve ostane taká tehlová, taká plnšia.